Oci, prečo štrajkujú učitelia a zdravotné sestry? Poď, vysvetlím ti. Skorumpovaní vládni politici kradnú ako straky. Národu podhodia pod nos len odrobinky a zadarmo vlaky. Sú spokojní a vysmiatí. Majú účty a schránkové firmy v daňovom raji. Hlavne, že sa kompa za milióny plaví po Dunaji. Nechránia obyčajných pracovitých ľudí, zdravotné sestry a učiteľov. Ale len mafiánov, oligarchov a zlodejov. A národu nechali len kus ohlodanej kostičky. Aby nám premiér zaslepil oči, schválil 3 sociálne balíčky. Ľudia, ešte vás to nehnevá a zároveň nenudí? Keď vám kradnú pred očami a tvrdia, robíme pre ľudí? Nenalete pred voľbami záplave falošných hesiel, ale vykopnite zlodejov z poslaneckých kresiel už 5. marca.